Ahojte, takže chlapci rozoberajú novú zasielku bund od Vintage Industries, asi tam nie sú len bundy. A ak sa vám zdá, že chlapci majú nejaké nové krásne bundičky, tak je to pravda. Je to model Leviston, ak som to správne vyslovil, v US Woodlande. Je to bunda, ktorá má 3M Finsulate izoláciu, hrubšia vo Woodlande, ako som vravel. Stredná gramáž Finsulate, tu musíš to dať prosím ťa vyššie trošku. Stredná alebo veľká? Stredná, medzi 500 a 650, tá najvyššia je 650 až 800. Je to veľmi dobrá izolačná vrstva. Bundy sú trošku mohutnejšie, ako vidíte. Marek má na sebe M-ko, lebo je štandardne M-kový. Samozrejme, že má aj mikinu, dromias. Je to zimná bunda. Jasné, je to zimná bunda, samozrejme. Hej, lebo to míli takto stredná gramáž. Nie, nie, tá izolácia je veľmi teplá. Je to vyslovene zimná bunda, ktorá skutočne poslúži celú zimu. A chlapci rozoberajú ďalej. Majú tam už vybratých niekoľko derem párek v čiernej farbe. Nejaké tie bundy Allford, Socialky, ktoré v podstate, povedal by som, že sme zobrali do ponuky, nakoľko poskytujú veľmi dobré parametre. Čo sa týka vodeodolnosti, majú vodný slupec 5000 mm, priedušnosť 3000 g a v podstate sú za, povedal by som si, že bezkonkurenčnú cenu. Zároveň je tam veľmi dobrý strih, veľmi dobrý materiál, pekné vyhotovenie. Marek vyťahol ďalšiu derenku, toto je asi Oak. Áno. Parky deren sú, ako všetky parky, v podstate o niečo dlhšie, nakoľko párka je vždy tak trochu dlhšia, je to väčšinou bunda, ktorá siaha až pod zadok, a to aj pánom. Prosím ťa, potrochu ďalej, aby sme videli tú... Nejaká extra dlhá nie je, farbu. Ale trošičku je dlhšia, hej, ako táto, lebo toto je do pása. Leviston je vlastne takto klasické dĺžky, derenka je o niečo dlhšia, a toto je farba Oak, taká tmavšia, v podstate zelená, zelenohnedá. No, to sú mohutné bundy, ďalej tu máme ešte hore shooter anoraky, rovnako tak tu je anorak Hopwood, chlapci teraz vyťahli Allfordu. Tomáš, anorak Hopwood? Čierne derenky, tu sú anoraky, tu sú zimné anoraky, to sú zimné anoraky typu Hopwood. Hej, a tie Hopwoody sú takéto, to sú vlastne zateplené anoraky, ktoré... Jakub si práve oblieka bundu Allford, je to sovšelka vo Woodlande. Ako máš veľkosť? L-ko? M-ko? Hej, M-ko sedí perfektne, M-ko len. M-ko sedí M-kovému perfektne, čože teda dobré. Sovšelka, samozrejme je to tenčia bunda, samozrejme má z vnútornej strany flis, avšak nie, to nebude vidieť tejto, v tomto. V tejto kvalite, hej? V tomto to nebude vidieť, žiaľ Bohu, takže asi toľko a myslím si, že to je asi z takejto zásiločky zhruba všetko, aby ste mali možnosť vidieť zimné bundy a myslím si, že Marek už si obľúbil tú Lemistonku natoľko, že mu asi aj ostane a určite k nej čoskoro natočíme samostatné video.